A nevídaným potenciálom disponujú aj naši najmenší. 8-ročný Dominik priletel na slovenský šampionát až z ostrovného štátu Mauritius. Šach objavil pred rokom a zaujal ho natoľko, že si deň bez neho nevie predstaviť. V známom Liptovskom akvaparku sa tešil zo svojho prvého majstrovského titulu. V škole bola tam šachovnica a figury. A deti sa len tak hrali, nevedeli ako ťahať. Spýtal som sa môjho oca, ak vie hrať šach. Hrali sme a vždy som prehrával a potom bol som lepší a potom som jeho porazil. 9-ročná Viktória Nadzamová vyhrala majstrovstvá Slovenska už 4. krát po sebe. Viktória má veľmi dobré rodinné zázemie, také šachové, takže ona je v dennodennom kontakte so šachom. V kategórii do 16 rokov sa predstavili napokon bronzový Jerguš Pecháč i 4. Viktor Gažík, ktorí patria do prvej svetovej desiatky, dokonca Viktor Gažík bol 4. na majstrovstvách sveta. Viktora inšpiruje bývalý viacnásobný majster sveta Garry Kasparov. Jerguš zas uznáva súčasnú svetovú jednotku 25-ročného Nóra Magnusa Carlsena. Je svetová jednotka, drží sa ďaleko od ostatných. Kasparov, ja ho aj ostatní ho tak považujú za najlepšieho šachistu v histórii a Carlsen sa mi zdá menej sympatický. Šach pomaly preniká aj do školského vyučovania. Pilotný medzinárodný projekt v kombinácii s matematikou už poznajú na 4 školách. Slúbime si o to, že ukážeme, že aký veľký význam šach prináša pre vzdelávanie. Deti si vlastne ani neuvedomujú, že sa učia, že je to s radosťou, že nechcú skončiť hodinu.